Můžem pomoct trošku? No, aj tak si mám mohli zrobit za sebou. Kam? Nevím, no, tam, že kde jste žurovali. Pritom byste nechceli byť. Nie? Viete čo? Tak na budúce nechoď aj vy. Čo? A poď radšej so mnou. Do kina. Alebo do zoo. Alebo na klotoše. Čo? Dobre. Tak mi povedzte, kto vám ublížil. A ja vám prisahám, že ja si s ním poradím. Viete čo? Choďte sa radšej pozrieť, či už prišli výsledky pána Kožucha, dobre? Dobre. Vidíme sa. A vy niečo potrebujete, doktor Brabec? Vy a Winter? Prosím? Dedukciou, pozorovaním a dôslednou analýzou som dospel k záveru, že za posledné roky ste si k doktorovi Révajovi vybudovali veľmi pozitívne emócie. Ale Noro je pre vás lepší. No, je slobodný. Vysmievate sa mi? Vôbec nie. A ja v poslednom čase riešim podobnú tému. Viete čo, nechajte si svoje dedukcie a vypadnite z mojej sesterne, dobre? Je tu robota! Žena 30 rokov má zapálené rany po estetickej operácii, ktorú absolvovala pred pár dňami v zahraničí. Vezeme ju rovno z letiska. Krásne, pani sestra, čo vás bolí? Čekšie, nemusíte všetci vedieť, že som tu. Ja aj čo vy ste slabá? Nemáte internet? Aký zákrok vám robili? Bola som na bebelku. Na čom? Na Brazilian butt lift. Tento estetický zákrok sa stáva veľmi populárny za poslednú dekádu. Ocatý abdominálny tuk vám aplikujú do glutálnej oblasti. Aha, tak zavoláme doktora Kleina? Zavolajte, koho chcete, hlavne rýchlo. Volám mu? Nie, netreba. Ja to zvládnem sám. Slečna má zrejme celulitídu. Sorry, ja nemám celulitídu. Mám na to výborný krém. Celulitída je zápal tukového tkaniva. To je odborný názor. My vám radi pomôžeme. Hovor za seba, ja vám kopu iných starosti. Poprosím o dverí a sono postihnutých oblastí. Áno. Poďme. Opatrne!